Bolo tu povedané, že vyšlo nové číslo adventu, tak ja len ako som chcel možno upozorniť, že bol som požiadaný o rozhovor časopisom Advent, aby som povedal niečo o začiatku svojej služby, tak ja vám to ukážem, pretože ja mi to tu otvorila. Takže keď si chcete prečítať, ako váš kazateľ prežíva začiatky svojej kazateľskej službe, tak v tomto advente s názvom Ľuďom na blízku je ten rozhovor s vašim kazateľom. Inak bolo to také vtipné, že keď som to hovoril v Příbrami jednej sestre, a ja hovorím, že v najnovšom advente je rozhovor s vašim kazateľom a ona hovorí s Pavlom Smolkom. Tak bolo mi tak smutno trošku. Nie, to bol vtip, ako ona sa hneď zháčila, lebo to, že s vašim kazateľom, tak ja som trošku zmiatol, áno, ja som trošku zmiatol. Takže ja som potom povedal, ja som váš kazateľ, už pol roka. Dobre. Dnes máme spoločnú večeru Pánovu a to je vždycky vlastne príležitosť vlastne k takému zastaveniu, k takému možno väčšiemu stíšeniu, k uvedomeniu si toho, čo Pán Boh pre nás robí a vyjadreniu vďačnosti. A práve na túto príležitosť tak som si vybral jeden príbeh z Nového zákona. Ja vám ho o chvíľku akoby prečítam. Ale viete, alebo keby som sa vás pýtal, že aké sú vaše prvé slova, alebo na čo myslíte, keď sa ráno zobudíte? Alebo aké sú vaše prvé slova treba z ranej modlitby? Nemusíte mi odpovedať, ale ja som si uvedomil, že vlastne keď ráno vstanem a idem sa modliť, takže vždycky začínam slovami Pane, som ti vďačný. Pane, ďakujem ti. Hej, to je, proste som si uvedomil, že je to také ako zaužívané, mám to tak, že len čo sa nejak ako zobudím a chcem vlastne niečo vyjadriť Pánu Bohu, tak sa to začína vždycky slovami Pane, som ti vďačný. V minulosti som začínal modlitby aj tým, že som povedal Pane, daj mi, Pane, prosím, ale najradšej som, keď môžem Pánu Bohu hneď od rána vyjadriť to, za čo som mu vďačný. A som mu vďačný za 1000 vecí, ktoré v mojom živote mám, ktoré mi daroval, a to je jedno, či sú tie dobré, príjemné alebo menej príjemné, proste snažím sa Pánu Bohu za všetko ďakovať. A v Novom zákone máme jeden príbeh o uzdravení. A je zaujímavé, že v tomto príbehu nejde ani tak o to samotné uzdravenie, ale že Ježiš uzdravoval ľudí. Bola to bežná súčasť jeho života tu medzi nami na zemi. Uľavoval ľuďom od bolesti, kriesil z mŕtvych, zbavoval ľudí rôznych neduhov. To robil často. Ale evanjelista Lukáš opisuje jeden príbeh, v ktorom prekvapuje, že Ježiš spomína aj to, ako by sa mal zachovať človek po tom, čo bol uzdravený, alebo čo od Pána Boha prijal niečo, alebo dostal niečo, čo prijal nejaký dar, nejakú milosť. Na prvý pohľad to vyzerá, ako keby Pán Boh, alebo Ježiš, dával učeníkom aj nám takú lekciu zo slušného správania. Možno to tak je, možno to tak celkom nie je, ale ten príbeh je u Lukáša v 17. kapitole od 11. do 19. verša. A v mojej Biblii má tá pasáž nadpis Uzdravenie 10 malomocných. Takže Lukáš 17. kapitola 11 až 19. Na ceste do Jeruzalema prechádzal Ježiš naprieč Samáriou a Galileou. A keď vchádzal do jednej dediny, stretol 10 malomocných mužov a už zďaleka zastali a hlasno kričali: Ježiš, učiteľ, zmiluj sa nad nami. A keď ich uvidel, povedal im: Choďte a ukážte sa kňazom. A keď odchádzali, boli očistení. A jeden z nich, len čo spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a mocným hlasom oslavoval Boha. A pri Ježišových nohách padol na tvár a ďakoval mu. A bol to Samaritán.
A vtedy Ježiš povedal, neboli vari očistení 10? A kde sú ostatní 9? Nenašiel sa nik okrem toho cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu? A mu povedal, vstaň a choď. Tvoja viera ťa zachránila. A my ten príbeh vlastne, príbeh o tých 10 malomocných, tak čítame v Lukášovom evanjeliu, ktoré je výnimočné na také príbehy, kde vystupujú ako kladní hrdinovia cudzinci. Nie Židia, väčšinou Samaritáni. A tento príbeh nie je výnimka. A vy viete, a ten text hovorí, že zďaleka zastali. Tí malomocní zďaleka zastali, pretože oni sa nesmeli priblížiť k tým zdravým. A dokonca nielen, že sa nesmeli priblížiť, ale oni museli kričať, alebo nahlas dať o sebe vedieť, že sú malomocní. Čiže keď videli nejakého zdravého človeka, ktorý by sa nejak ako dostal do také akoby vzdialenosti, že by sa mohli stretnúť, tak oni mali za povinnosť kričať malomocný, malomocný. Že predstavte si, že nielen, že trpeli tým onemocnením, ale dokonca ešte ho museli akoby nahlas, ako tú vetu, ako s tou vlastnou diagnózou vlastne vyslovovať, vykríknuť, aby sa im ľudia vyhli. A Ježiš, a to je zaujímavé, že v mnohých prípadoch sa priblížil k tým, ktorí boli nemocní, a my vieme, že aj uzdravil malomocných tým, že sa ich dotkol, ale v tomto prípade je zaujímavé, že Ježiš sa nepriblížil k tým 10 malomocným, ale uzdravil ich na diaľku. Dal im uzdravenie vlastne na diaľku. A oni boli očistení a keď sa otočili od Ježiša a vracali sa späť ako k tým kňazom, tak vlastne pocítili na svojom tele úľavu a očistenie. A tým sa vlastne tá vzdialenosť medzi nimi a medzi Ježišom Kristom ešte zväčšila. Bola veľká, ja neviem, na 50 metrov to mohlo byť, na 100 metrov neviem, ale ešte sa zväčšila. A v tom si ten jeden malomocný uvedomil z tých 10, že je už zdravý a že by sa patrilo za ten zázrak poďakovať. A písmo hovorí, že sa vrátil a poďakoval. Ďakujem ti, Ježišu, za to, že si ma uzdravil. Bol za to Bohu vďačný. Tam inak je to veľmi zaujímavé, že je napísané, že oslavoval Boha, ale zároveň ďakoval Kristovi, konkrétnemu človeku za to uzdravenie. A tento príbeh ma učí, alebo nás učí, že je dôležité nielen byť vďačný, ale vďaku aj prejaviť. Pretože ja som presvedčený, že tých zvyšných 9 malomocných bolo vďačných za svoju záchranu. Aj keď písmo o tom priamo nehovorí. Ale ja verím, že keď ste chorí celý život na takú akoby ťažkú chorobu, ktorá vás izoluje od druhých ľudí, ktorá vám nedovolí stretávať sa s vašimi blízkymi, ktorá vám nedovolí žiaden dotyk, žiadne objatie, nič. Takže keď vás niekto uzdraví, tak predsa nemôžete mať také kamenné srdce, aby ste neboli vďační za to, že ste zdraví. Tomu neverím. Ale problém tých 9 spočíval v tom, že sa nevrátili, aby poďakovali. A teraz ja nehľadám príčinu, možno v tom nadšení z toho uzdravenia a to, že sa mali ponáhľať k tým kňazom, tak je prirodzené, že jednoducho zabudnete na všetko, v tom entuziazme a že bežíte, proste, aby ste sa ukázali tým najbližším a tak ďalej. Je to možné. Nepochybujem, že boli vďační, ale nevyjadrili. Len jeden z 10. A vďačnosť toho človeka, toho jedného malomocného, teda už uzdraveného, toho Samaritána, skracuje vzdialenosť medzi ním a medzi Kristom. Tá vďačnosť, tou vďačnosťou sa ten človek približuje ku Kristovi a zmenšuje sa tá vzdialenosť.
A my môžeme dnes nájsť na internete, keď si tam zadáte slovíčko vďačnosť a vlastne prejavy alebo dôsledky vďačnosti, tak nájdete množstvo akoby vedecky podložených výskumov, ktoré hovoria o benefitoch vďačnosti. To vám ako nemusím hovoriť, zlepšuje zdravie psychické, fyzické, lepšie sa vám spí, človek nie je taký závistivý, proste je dobrosrdečnejší, proste tí vďační ľudia, ako keby aj podľa vedeckých výskumov sa na tomto svete mali lepšie než tí, ktorí nie sú vďační. Tamto skóre je jednoznačné. Ale jeden výskum, som natrafil na jeden výskum, ktorý práve potvrdzuje rozdiel medzi vďačnosťou, ktorú máme, a jej vyjadrením. A ten sa konal v Amerike pred x rokmi a ukazuje na ten prepad medzi percentom vďačných ľudí a tými, ktorí dokážu svoju vďačnosť vyjadriť. A tu sme znovu v našom príbehu o tom malomocnom. 90% podľa toho prieskumu ľudí je vďačných za svoju rodinu, ale len 52% žien a 44% mužov to dokáže pravidelne svojim partnerom vyjadriť. A ja ako nechcem robiť prieskum, ale ako premýšľam nad tým, že do ktorej kategórie patríte, patrím ja, patríme. Z tých 100%, keby tu niekto urobil prieskum a dal by tam dve otázky. Si vďačný za svoju rodinu? A druhá otázka by bola, vyjadruješ pravidelne svoju vďačnosť tým najbližším? Ja neviem, aké percento by tam bolo, ale ukazuje sa, že iba polovica z tých ľudí, z tých respondentov, dokáže svoju vďačnosť pravidelne tomu partnerovi vyjadriť. Myslíte si, že je správne vyjadrovať svoju vďačnosť? Nielen pociťovať, ale aj vyjadrovať? Veľmi zaujímavé, pretože je asi rozdiel medzi vďačnosťou a vyjadrenou vďačnosťou. Je rozdiel, a my sme to v sobotnej škole dnes mali, medzi láskou, ja ťa mám rád, ja to v srdci tak cítim. Ale ten druhý hovorí, no ale vyjadri mi to nejak. Dokážeme to vyjadriť tým druhým. A tam je už problém. Tam je ten prepad medzi tými, ktorí povedia, veď ja ťa mám rád, ale ja to nevidím. Zaznieva niekedy z tej druhej strany. Ja to nevidím. Medzi emóciou a vyjadrenou emóciou. A ten jeden malomocný sa vrátil a je radosť vidieť, ako sa práve vďaka tej vyjadrenej vďačnosti skracujú vzdialenosti medzi ľuďmi. Medzi ním a medzi Bohom, medzi ním a medzi Kristom. Ale vyjadrená vďačnosť vlastne si vyžaduje častokrát námahu. Vy sa totiž musíte vrátiť. Vy musíte prejsť kus cesty. Viete, keď chcete niečo vyjadriť, tak vás to stojí určitú námahu. Či už chcete kúpiť nejaký darček niekomu, či už chcete ako slovne niekomu niečo vyjadriť, nevždy na to máte chuť. Vyžaduje si to námahu a nám sa to niekedy nechce. Máme určité bloky. Proste, ja som to nikde nevidel u svojich rodičov, tak ako to mám teraz? Ale ten príbeh hovorí, že by sme mali byť vďační a nielen vďační, ale svoju vďačnosť aj vyjadriť, aj keď to stojí určitú námahu. Vzdialenosť vďaka vyjadrenej vďačnosti medzi ľuďmi sa vlastne zmenšuje. Vďačnosť, ak vyjadríte niekomu slovičkom ďakujem, alebo som ti vďačný za to, že takto zbližuje ľudí, skracuje to tie vzdialenosti. A keď sa modlíme, alebo vyjadrujeme vďačnosť Pánu Bohu, tak to skracuje aj tú vzdialenosť medzi nami a Pánom Bohom. Viete, dnes máme Večeru Pánovu a pre mňa je Večera Pánova naozaj takou úžasnou príležitosťou vyjadriť vďačnosť Pánu Bohu. Vyjadriť vďačnosť Pánu Ježišovi
za to, že nás pozýva k spoločnému stolu. Že chce, aby sme spolu s ním sedeli pri jednom stole, vyjadriť vďačnosť za to, čo pre nás urobil na kríži, za jeho obeť, za to, čo nám v tej obeti dal, za jeho záchranu, za to, že nám dal taký úžasný dar vo svojej osobe, vo svojom spasení, že my vlastne na základe toho daru žijeme, my na základe toho daru vlastne meníme svoj život, meníme svoje vzťahy k druhým ľuďom a do nášho života na základe jeho obete prichádza strašne veľa požehnaní. Nie vždy možno dokážeme Pánu Bohu ako tú našu vďačnosť vyjadriť, ale ja by som si veľmi prial, aby sme sa podobali tomu Samaritánovi, ktorý sa vrátil a ktorý tú vďačnosť vyjadril. Vďačnosť za to, čo pre neho Kristus urobil. A dnes máme príležitosť pri Večeri Pánovej svoju vďačnosť voči Pánu Bohu, ale aj svoju vďačnosť voči členom, mojim bratom a sestram, členom toho spoločenstva jednoducho vyjadriť. A tak nech aj ten dnešný deň je naplnený vďačnosťou. Nie len, že áno, ja to viem, ja si to uvedomujem, tak sám sebe si to tak hovorím, áno, ale aj vďačnosťou vyjadrenou navonok, vyjadrenou tým druhým, vyjadrenou tým úkonom umývania nôh, vďačnosť vyjadrenou tým, že vlastne prijímame to, čo nám Ježiš ponúka v tom chlebe a v tom víne, vďačnosťou, ktorá by sa mala preniesť potom do nášho každodenného života. Buďme vďační Pánu Bohu za všetko, čo pre nás urobil, buďme vďační našim najbližším za to, že ich máme a nebojme sa aj im, aj Pánu Bohu tými slovíčkami ďakujem, som vám vďačná. Či ide o partnera, či ide o naše deti, či ide o brata, sestru v zbore, či ide o kolegov, byť vlastne vďačný za to všetko, čo v živote máme. Tak nech Pán požehná aj to dnešné naše stretnutie spoločné pri Pánovom stole. Skôr než sa odoberieme na umývanie